Ahojte, ahoj Janko, to je môj nový svet. To nevstíham. To tu brzdi. Tu mám srdečka, to nie je kreatív. Tu som našiel dedinku. Odtiaľto som prišiel. Neviem to správne ukázať. A tam niekde je môj dom. A tu som išiel navštíviť dedinu. Aha, nazdar, miláčik. Ideme ho zabiť? Spoločne. Bereme meč a... Jau, to boli! To fakt boli. Ešte stále ide po mne. Počkaj, môžem sa otraviť. Takže ja si idem domov, lebo ten golem ma už dostal. No ma skoro zabil, takže idem odtiaľto preč. Sem idem. Tu mám riadny dom. A mám veľmi málo srdečiek. Tak z toho ani nemám ako žiť. Tak si idem dnu. Idem si tuto... Viete, čo idem robiť? Pozrite, ako toho mám veľa. Môžem si spraviť chlieb. Chcete, ukážem? Pozrite sa. Mám teraz 2 chlebíka a si to teraz zjem. To veľa chutí. Aha, už mi je toho dosť. Ja si to rýchlo zjem. Myslím, že to mi bude dosť. Pozrite, mám ešte tu aj braň. Pozrite sa. Tu mám pilbu. Tak si idem. Golem, myslím, že sa na mňa už sa nehneváš. Je to pravda? Ak áno, tak to nie je moja chyba. Že ty si ma skoro zabil. Mám tu jedlo, tak nemám sa o čo bať. Ja som taký zbojník. Idem ukradnúť všetko, čo tu majú. A to je, čo tu máme? Ohník. To ani doma nemám. Tak ja vás teraz zoberiem. Vítajte. To som ja. Nič vám zle neurobím. Je ten golem. Myslím, že ma teraz nechytí. Zbojníci. My sme také zbojníci teraz, vieš? Musím nájsť poklad.
všetko tu ničím, viete? Ja som taký zbojník. Neviem, kde sa to naučil som všetko ničiť. Tak ahojte, to je čo? Tak ahojte, lebo už nemám čas vám všetko vysvetľovať. Musíte si zapamätať iba jedno. Ja som zbojník.